Víťaz kategórie do 18 rokov Alexandra Lajošová, Spojená škola Dominika Tatarku v Poprade, poviedka Prvá láska. Dnešný deň sa začal úplne normálne. Normálne som sa zobudila, normálne som si umyla zuby, normálne som si obliekla moje najobľúbenejšie šaty a normálne vyrazila do školy. A aj cesta bola úplne normálna. No potom, keď zazvonilo a do triedy vošiel učiteľ, sa stalo niečo nenormálne. Vedľa učiteľa stál chlapec. Všetci vyvalili oči, no hlavne dievčatá. Ten je ale pekný, ozvali sa dievčatá z posledných lavíc. Nechápem, čo na ňom vidia. Ticho prosím, prerušil ich učiteľ. Dnes vám chcem predstaviť vášho nového spolužiaka. Nájdi si voľné miesto a dúfam, že sa v našej triede budeš cítiť dobre. Ako inak, jediná voľná stolička bola vedľa mňa. S Bohom rozkladanie zošitov po celej lavici. Tížko som zašepkala, keď si ten parazit začal vykladať veci na lavicu. Už to vidím. Začne sa to len polovicou lavice. No potom si nenápadne posunie pero na moju polovicu. Potom ho posunie ešte viac a viac, až kým nebude okupovať celú lavicu a ja budem musieť počítať príklady a písať poznámky na kolenách. Brr, to nesmiem dopustiť. Ahoj, ja som Oliver. Prihovoril sa mi ten okupátor lavíc. Ešte v tú hodinu som sa o ňom dozvedela plno nových vecí. Napríklad, že sa volá Oliver Oravský, že pochádza z Košíc a presťahovali sa sem, pretože jeho otec tu dostal pracovnú pozíciu, či tak nejako. Tak deti, nezabudnite, že zajtra sa rozdáva valentínska pošta, preto keď chcete niekoho potešiť peknou valentínkou, máte čas do konca vyučovania, oznámil profesor Závacký. Keď som prišla na druhý deň do školy, pošta už bola rozdaná. Bolo mi nadsvetlo jasné, že najviac listov dostal môj spolusediaci. Ja som dostala iba 2, od Miša a od Jakuba. Obidvom sa už veľmi dlho páčim, ale mne sa nepáči ani jeden. Mohol by som ti niečo dať? Opýtal sa ma Oliver a položil predo mňa obálku s nápisom Pre Kláru. Celý deň mi vrtalo v hlave, čo v tej obálke môže byť. A vrtala do mňa aj Simona, prečo tú obálku neotvorím. Chcela som vyzerať cool, a tak som povedala, že ma to nezaujíma, aj keď ma išlo od nevedomosti roztrhnúť. Zo školy som utekala domov tak rýchlo, že by som predbehla aj Moniku z 5. A, ktorá vyhrala tohtoročné bežecké preteky. Nestrácala som čas. Obálku som otvorila už na chodbe a začala som čítať. Milá Klára, včera si bola na mňa milá a preto ta chcem pozvať zajtra po škole na zmrzlinu. S pozdravom, Oliver. Povedzme si úprimne, gramatika mu veľmi nešla. No aj tak to bolo to najmilšie, čo som kedy od chalana dostala. Že by sa mi predsa len páčil. Ďalší deň po škole sme išli na spomínanú zmrzlinu. Bol veľmi milý a dokonca si obliekol aj sviatočné nohavice. Čo čert nechcel, videla nás spolužiačka Natália. Aj tá bola do Olivera. Ďalší deň v škole bol príšerný. Počula si to už? Opýtala sa ma Evka. Oliver dal včera vraj pusu Natálii. Bola som zhrozená. Ako som si len mohla myslieť, že by som mohla chodiť s niekým takým, ako je Oliver. Chcela som sa premeniť na paru a vypariť preč, no už začala hodina. Nedokázala som sa sústrediť a možno, že mi vybehla aj z oka slza, ale povedala som si, že už som dospelá a dospelí
predsa neplačú. Cez prestávku mi Oliver chcel dať nejaký kus papiera, no namyslená Natália mu ho vytrhla z ruky a poboskala ho na líce. To už som nevydržala. Vybehla som s plačom z triedy, zamkla sa na záchodoch a ostala tam až do konca vyučovania. Domov som išla ťarbavo a od nervov som kopla snáď do každého kamienku. Zamkla som sa do izby a tížko plakala, až kým nezazvonil zvonček u vchodových dverí. Odhodlala som sa ísť otvoriť dvere. Neverila som vlastným očiam. Stál tam Oliver s niečím v ruke. Chcel som ti to dať v škole, no tá odporná Nata ma zastavila. Podal mi papierik. Odporná? Zneistene som sa opýtala. Ale veď si ju poboskal. Fuj, tú ropuchu? Ani za svet. Vymyslela si to. Veď ja mám rád teba, povedal. A mne sa skoro podlomili kolená. Rozlúčili sme sa a ja som s nedočkavosťou prečítala, čo bolo napísané na papieriku. Od šťastia som sa rozplakala. Na papieriku bolo napísané: Budeš so mnou chodiť? Víťaz kategórie do 18 rokov Soňa Čandíková, Základná umelecká škola Jána Melkoviča, Stará Ľubovňa, báseň Blud. Blud. Ako kruh na vyšívanie. Bludička nevie rozoznať pravdu od lži. Stále dokola jej chodidlá, nekonečne dlhé nite, hľadajú nové cestičky, ako ujsť, zanechať trvalú stopu. Možno raz ihla prestane písať a možno navlečie ďalšiu bavlnku. Možno slučka povolí a kolobeh sa preruší. Čas na nádych. Víťaz kategórie 19 a viac rokov Juraj Bezecný, Lechnica, báseň Návrat. Návrat. Na ulice myšlienok padá noc. Dom ma víta s roztvorenou náručou. Pol života som hľadal cestu späť. Ten kríž nad dverami, vôňu vareného lekváru s vírenú suknicou matky, ktorá pred okamihom vyšla von. So škrípaním sa otvárajú dvere, zas a zas, až kým nevídeš z tieňa. Buď pozdravený, márnotratný syn, už dlho sa teším na tvoj návrat. Neboj sa mŕtvolnej bledosti. Predstav si, že je to líčidlo alebo múka. Veď všetko je aj tak iba sen. Do odhalených predlaktí cielia hviezdy. Z energie padajúcich kvapiek nevzblkne nádej. Utíchlo syčanie pumpy. Znie tiesnivo vysoké C. Hľadám ťa pod stropom medzi vznášajúcimi sa anielmi, ale ty stojíš ako kedysi pred domom. Keď nezabudneš, hovoríš, pošli aspoň pohľadnicu. Ako zlodej prichádza noc. Som jej brat, spoločne sa skrývame pred svetlom. Za spráchniveným prahom ujúka ticho. Nie je tu už nič, okrem posledných hltov vzduchu zvíreného suknicou matky.